Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s videom, kde sa pozrieme znovu na 5M modifikáciu pre GTA 5. Konkrétne sa pripájam na tento server a tento server má aj nejaké driftovateľné auta, dokonca driftujúcu tracku, teda trať, vlastne prispôsobenú na driftovanie, proste takže... Takže tak, už som bol minulosti na tom serveri, proste aj je to tu celku fajn. Viem, že sa tu auta spawnujú pomocou komandov v čete, takže lomitko spawn napíšete napríklad a napíšete, že E46M3, myslím, že bol jeden z tých kódov. A mýlim sa? Asi sa mýlim. Tak to bol zase trošičku iný kód. Proste lomitko spawn a dáme si sem onu R34. Á, konečne. Takže máme tu krásneho Skylena nádherného, ale Skylen má z druhej strany one, takže čakáme, kým sa tam spavneme proste a môžeme ísť na to. Máme tu driftovateľného Kinga proste ulic našeho krásneho R34-kového Skylena. Skylen je bežne štvor kolka, mimochodom, ale vlastne oni sa aj konvertujú občas proste do štýlu proste zadnokoliek. Takže jednoznačne pozeráme sa teraz na vlastne zadnokolkového Skylena, ktorý je určený teda na driftovanie. Je to krasavec, nemôžem povedať, že není proste. No ale v skutočnosti v tomto videu sa chcem s vami trošičku porozprávať na tému toho, čo sa deje, prečo dneska není vlog. Omlúvam sa, že dneska není vlog, ale dnes čo bol fakt divný deň. Aj vy vidíte proste, že strašne neskoro uploadujem toto video. What the fuck, to tu máme ladu? Holy shit, ja si musím ísť zadriftovať na lade. No v skutočnosti teda dneska bol veľmi zvláštny a čudný deň proste, pretože ako... zobudil som sa. Zistil som, že dneska nejdeme natáčať s Why Not Me, pretože dneska sme mali ísť natáčať s Why Not Me, preto som vám vlastne sľuboval vlog. Proste preto vám ho dneska nedoručím, omlúvam sa. Takže najbližšie asi až pondelok bude vlog, prepáčte mi. No potom ďalej som sa rozhodol proste si ísť pospať, pretože potom, čo sa zobudíte proste a zistíte zle správy, to treba ísť proste predýchať do postele, nie? Dneska bolo strašne teplo, tak som sa rozhodol proste, že fuck it, proste ako ja si musím ísť pospať. A toto som hľadal, proste ako ja si zoberiem hento autíčko, proste neviem presne, ako sa píše to lomitko spawn, proste pre tú E46M3, ale on ju spawnol, takže môžeme ísť. No ale... Teda ako hovorím proste, rib vlog na dnes, omlúvam sa, teda pondelok sa uvidíme s vlogom pravdepodobne. Prepáčte, že som sľuboval a nedoručil, stáva sa, proste poznáte to. No, ďalej som si teda išiel pospať. Pospanie malo trvať hodinku a trvalo skoro 4, takže why the fuck not? Proste prečo neprespať celý deň zase? Potom, čo som sa zobudil, som si sadol ku kompu a povedal som si, že idem sa pozrieť, čo sa deje na Twitchi. Tak som sa prišiel pozrieť na mojeho kamaráda Bladeita stream a zrazu som mu začal brutálnym spôsobom spamovať chat. Proste samé čísla, 5 čísel v jednej správe, proste 5 správ za sekundu. Odišla mi klávesnica. RIP K70 od Corsairu, moja klávesnica, ktorú som unboxoval na videu spred 2 rokov. Môžete si ho ísť pozrieť, proste máte ho momentálne teraz tam hore. No, tak hej, proste tá skončila. No, takže ako dneska to berem zľahka. Dneska som si povedal, že bude stačiť proste nejaké pekné videjko proste s nejakým gameplayom. A holy shit, ten gameplay má fucking sexy ass. Holy shit, to auto je nádherné. Takže tak. Mimochodom, pozeráte sa na E46-kovú M3 s GTR bodykitom, s vinylmi z Need for Speed Most Wanted, sa mi zdá. Takže tak. No. Takže, hej, trošičku si podriftujeme proste ako a poviem vám nejaké veci, čo sa teda dejú. Môj kód G2A Average, keď využijete, a veľa z vás ho využilo a za to veľmi pekne ďakujem proste, tak my skutočnosti nabildíte v celku dobré zisky proste pre ďalší rok, čo ja budem z G2A vlastne podpísovať na toto obdobie, aspoň sa budem snažiť na toto obdobie, na také dlhé obdobie podpísať zmluvu z G2A. To už trvá asi iba týždeň to obdobie proste, ktoré je pred nami. Takže stále môžete kupovať akúkoľvek hru,
či už eurovú, tak 50 eurovú, proste keď cez G2, keď si kúpite, ma podporíte. Ide o to, koľko ľudí, ale ide o to aj koľko peňazí, takže nepýtajte sa proste, že či môžete aj eurovú hru, aj keď eurovú hru cez to pretiahneš, proste zvýšiš mi čísla. Takže go for it, proste ak mi môžete v tomto pomôcť, proste budem veľmi rád, proste samozrejme pomáhate mi tým, že proste si kupujete hry seba, takže ako je to super proste ako podľa mňa. Ohľadom ďalších vecí proste taktiež teraz sa dohadujem s jednou stránkou, nebudem vám hovoriť zatiaľ meno proste, pretože ešte tá stránka není plne funkčná proste a spustená, ale dohadujem sa s jednou stránkou, budú tu gamblingové videá proste, bude to krásny boost pre moju výplatu proste, ale aby som vám povedal pravdu, ja nie som veľký podporovateľ gamblingu, takže poviem vám to takto, to že ja hrám, to znamená, že ja som si to vybral proste ako business partner, ale nie, že som fanúšikom proste ako gamblenia. Ale zase na druhej strane proste som fanúšikom peňazí, proste, ktoré mi dokážu pomôcť zlepšiť proste môj content. Takže dneska vám to poviem takto. Choďte na tú stránku, zaregistrujte sa na tej stránke a predrbite tam možno 5 eur v skinoch proste ako, ale nesnažte sa ísť do stoviek, pretože proste to už je naozaj ťažký gambling proste a v tom nezvíťazíš. Prečo? Môj názor je takýto. Ste deti. Veľa z vás. Keď môžeš, ostaneš hore aj do 3. 4. rána. No ale to znamená, že si potom na druhý deň pokazíš tú školu proste ako a ten test. A ten test je dôležitý a ty to vieš pre svoju budúcnosť, že je ten test dôležitý, ale tebe to je jedno. A to je veľmi veľký ukaz proste toho, že si ešte stále dieťa. Proste deti nemajú mieru, nevedia kedy prestať proste. Chcú veľa všetkého proste, čo je pre nich dobré, ale proste nevedia si dať pauzu a nevedia si s tým neničiť život. A o tomto je z veľkej časti gambling proste, keď jednoducho nezvládaš to, že proste kedy spať, tak ako môžeš zvládnuť to, kedy prestať proste, že hej, som víťaz proste, ako odchádzam. Ja osobne mám s gamblingom skúsenosti asi také, že proste v jednom momente, kedy si dávno, pradávno som proste zobral 4 eurá a vygamblil som z nich 150 a potom som sa rozhodol proste zobrať 500 eur a skúsiť niekoho snipenúť proste nejaký malý pod proste pomocou svojich 500 eur inventáre. Fail snipe, dostal som sa do ďalšieho kola, pre tých čo nechápete. Bolo tam $200 a chcel som byť posledný, kto tam pôjde proste tým pádom $200 versus $500, vyhrám to ja v veľkej časti, proste ako málo risknem, zarobím 200, nebudem riešiť tie 200, dám potom do giveaway pre svojich subov, to bol môj pôvodný vtedy plán. Fail snipe znamená, že vás nedá na koniec toho kola, ktoré chcete ísť, ale na začiatok toho ďalšieho kola. To ďalšie kolo by malo hodnotu $10,600. Prehral som svojich $500. No a potom neskôr sa mi podarilo aj vygambliť proste a dostať sa zase do plusu, takže áno, som v pluse, ale odtedy som už nikdy negamblil, preto som v pluse. Keby som odtedy gamblil ďalej, nie som v pluse. A zoberte si to tak, mal som kedysi gamblingový kontrakt, v ktorom som každý deň dostával $1,000 na gamblenie proti rulete. Som 65 tisíc mínusa, pretože proste oni, to bola ruleta, ruleta, keď prehrávaš, tak vyhráva house, keď ti house dá tisícku, tak ti nedá vlastne nič, pretože tú tisícku potom mu znovu prehráš. Proste ja som prehral 65 tisíc a nevyhral, dá sa povedať, nič. Takže ako, gamblenie nie je moc dobrá vec proste, nie som podporovateľ po gamblingu proste, ale jednoznačne som youtuber. Youtuber, ktorý sa snaží živiť tým a tým pádom reklamný content proste štýlu gamblenia. Ešte nie som s nimi spartnerovaný, takže ako na rovinu vám hovorím, hrajte tam a zväčšujte mi tie čísla, aby som mal tie peniaze proste ako a keď chcete tvrdo gambliť, tak tvrdo gamblite proste pod mojimi kódmi, ďakujem veľmi pekne, ale pre tých všetkých z vás, proste ktorí nie ste nejako moc zaujatí do týchto vecí, prosím nestraťte sa mi tam proste, ako je to démon, je to proste ako závislosť aj pre niektorých ľudí, ako dávajte mi tam pozor, ako. Nie som zodpovedný za to, že tam stratíte vy svoj život proste ako, pretože predsa len vás varujem proste ako a je to vaše rozhodnutie koniec koncov, ale stále proste nechcem byť rakovina pre svojich divákov, proste nechcem svojich divákov proste posielať proti múru, dá sa povedať, proste chcem vám dať úsmev na ten deň a zabaviť vás ten deň, proste nechcem vám proste ako zničiť budúcnosť. Preto to mi vždycky trošičku vadil proste Mike je pán. Vždycky som toto hovoril Mike je pánovi proste, ako toto není hejt na neho proste, ale on je rozumný a vie proste, čo si môže dovoliť voči polícii proste, ale ten 14, 15, 17 ročný mladý chlapec proste, ktorý sa mu páči Mike je pán, proste jeho content nevie, čo si môže dovoliť proste a ten si môže ublížiť proste na základe toho, že bude chcieť robiť to, čo robí Mike je pán proste, ale nebude taký, ako je Mike je pán, proste taký výstrih ohľadom proste zákonov a týchto záležitostí. Takže
Takže proste nechcem byť pre vás proste ako potenciálne youtuber, ktorý vám trošičku zhorší kvalitu vašeho života. Takže prosím, buďte opatrní. Proste veľa mojich spolukolegov robí vlastne videá s gamblingovým charakterom. Proste budem ich robiť aj ja už len kvôli tomu, proste, že ste stále proste niekde pokúšaní nimi. Proste ja neudržím vás v bezpečí, keď ja nebudem gambliť. A hlavne je to veľký, veľký príjem. Hovorím vám, že to je taký príjem, že to sú 100 eurovky za niektoré video, proste, ktoré natočím pre gambling. Niekoľko 100 eur proste za jeden upload. Ako, prepáčte, mne ten YouTube zarobil tento mesiac $135 za 1 milión pozretí. A hen tam 25-30 tisíc pozretí mi zarobí 100 eur. Takže berte to trošičku z toho levelu, proste, že to robím ako biznis v týchto momentoch proste a v týchto záležitostiach. A dávajte na seba velikánsky a obrovský pozor proste ohľadom týchto vecí. Takže tak, no a toto je vlastne GTA 5, proste a náš let's play proste z 5M módu, pomaličky, ale isto videjko ide ku koncu a niekto mi tu otvára dvere a pozerá sa tu na mňa, že tati, proste neznášam, keď mi otec takto vleze proste do oného a ostáva vedľa mňa proste počúvať, ako fakt ma to zrozrušuje. Je to ináč zaujímavé, že aj keby som mal hrať proste let's play niekde na pódiu alebo podobne, proste tak by ma to rozrušovalo. No ale kašľať na to, takže ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste sa zastavili v tomto videu. My sa vidíme zase na streame, pravdepodobne možno dokonca dneska večer proste pustím od 10. stream proste na nejaký ten talk alebo na niečo takéhoto charakteru. Zajtra ma tu máte zase s nejakým videom. Zajtra spravím asi Q&A pre vás, takže to bude zajtrajšie video. V pondelok ma tu máte s let's playom, v nedeľu uvidím, čo ma inšpiruje nedeľa. Mohol by som si zabehať proste za ten víkend, zase som nebol 3 dni behať proste, takže tak. Toto bolo ale už naozaj úplne všetko na toto video. Ja sa s vami lúčim, toto krásne auto mi vyvolalo erekciu proste, o ktorú sa treba ísť postarať. A vidíme sa neskôr, majte sa, peace!